Arancia čierna, ujmi verna, že by ťa nemiloval, bol vyšiel ma. A nech vás parom uchytí! Moje paripy ma zavezú aj so zaviazanými očami. A ty sa čo škeríš? Ty si Zeman? Zeman nie som, ale ani opitý. A kto je opitý? Aria! Ja nie som opitý. Ja iba mnoho zdržím. Keď s Báčikom sadneme k poháriku. Kto je to ten Báčik? Dekan v Chocholove. Dekan? A však ja toho poznám. Ty ho poznáš? No, v lani som od neho kúpil 5 vozov kapusty, ale doplatil som. A, boháč, strašný boháč, peniaz mi sa obsýpa. Hmm. To je mojej nebohej mami vlastný brat a mňa rád vidí. Aj kone mi daroval. Uh-huh. Tie z Dunajca. Dunajca? No? Ale čo vy? Z akého Dunajca? To sú od Báčika, nie z Dunajca. No, aj Dianu mi daroval. To je tá, čo chytila diviaka za ucho a dolieka mi ho pred nohy. Ešte litri, Pavel, kvôli. Ešte, dáme si. Ja pôjdem. Aj dačo pod zub, ako si nám vytrovilo, však. Ja pôjdem. A toho poľa, keby si videl, jačmeň ako broky. Ozaj, nekúpiš? A ja s jačmeňom pred jarou nekúpšim. V zime sa nevyplatí jačmeň. Ako nevyplatí? Vyplatí! No, kúp dám lacno. Lacno, ale... Kde ho dám? Nemám ani takú sýpku. Nemáš? Hm. Zosypeš napôj. A myši zožeru. Nemáš pasce? Aj pasce mám. Ale zrno sa zbehne do jary, len šupy zostanú. No tak čo? Však vody dosť, ne? Ukropíš. Skrsne oheň a všetko zhorí do tla. Príba sorta. Dobrú. No ochutnáme. Daj si. Tak vieš čo? Mením. Kúbovos. Sibírska sorta. Od toho sa koňom ligoce srst a koheň. Váčik mi dal 30 mier na zasiatie. Úp, dám lacno. Aj ovoz môže zhorieť. Počom dávaš ten jačmen? Počkaj. Ako tebe, po 2,40. Jú, no to je draho. To nie. Draho? No pravda. Ako draho? To ako tebe. Po 2,40. Ja by tak ešte po 2,30 nepoviem, ale... Nie. Peniažky sú istejšie. Tak dobre, nech je po tvojom. Po 2,30. Ale nikomu ani múk. Ani Báčikovi. A ja... Vlastne nemám ani toľko peniazy. To. Joj, no tak so žobrákom sa nejednám, nepredám. No nie, tak zhurta veselé jednáme, no. So žobrákom neobchodujem. Jo, a žobrák, ale máte tu, a tu je čo? Sečka, toto. To no nie, sečka, to nie. To nie, no. Tak dobre. No. Tak sme sa dohodli, áno. Pôd 2,40, platí? 100 mier jačmenia, ale po 2,30. Tu je ruka! A kedy si mám prísť, poď? Dôjdi aj zajtra. Nie, to je jedno. Ja ti to aj odveziem. Koni mám plnú stajňu a nič za to nechcem. Iba závdavok. A koľko? 10. Majerko, ste svedok? Áno, prosím, pekne. Tu je. Majerko! Bude ho domáš! Tak čo vám radosť, pán Maduš. Ešte litrík. Ešte dva.